Milí priatelia a poslucháči podcastu Šalská kaviareň, ja vás tu opäť vítam pri novej epizóde po zase dlhej dobe a najskôr by som sa vám všetkým chcel poďakovať za podporu počas tohto roka. Spravili sme spolu, ja vlastne neviem koľko epizód, 8, 9, nechcel som povedať 6, 7, no ale máme tu dnes opäť špeciálneho hostia a tým je Matúš Brežnev Potúček. Matúš, ahoj, čau. Čau. A ja som veľmi rád, že si prišiel práve ty, pretože ty si bol v podstate odkedy, čo ja som začal tento podcast, veľmi žiadaný host medzi komunitou poslucháčov, ako napríklad, vieš, Adam Kolár ťa tu chcel strašne dlho. Dobre, tak to. No a hej, aj ostatní ľudia a potom, jak sme sa stretli vtedy pri Coop jednote, tak ja som vedel, že už ti musím napísať a tak potom asi po mesiaci sme sa teda dali dokopy, až teda, jak sme si dohodli druhý termín natáčania. No dobre, ako sa máš, Matúš? Vieš čo, parádne. Ako skúškové obdobie si sa trošku dával zabrať, ale inak fajn. To verím. Toto je vlastne tvoje prvé skúškové, že? Je tak. Hej. A vybral si teda celkom ťažkú školu? Ja som si navaril slušne. Tak ako študujem matematicko-fyzikálnu fakultu v Prahe na Karlovke. Takže... A prečo si vybral práve tento smer? Vieš čo, vždy som nejak inklinoval k nejakému poznaniu, a hlavne tak k fyzike. Ja som sa veľmi rozhodol medzi fyzikou a chémiou, ale nakoniec v chémii prišla organika, tak to som povedal, že helna. tak som išiel na fyziku a od malička som robil debiliny, tak nejak to išlo ruka v ruke. Jasné, k tomu sa určite ešte aj dostaneme, k všetkému tvojmu fyzikálnemu umeniu. Poznáme sa podľa mňa tak viacej asi že až zo zuberca, vtedy sme sa prvýkrát nejak začali baviť a neviem koľko sme mali ani rokov vtedy. Podľa mňa tak 13 som mohol mať ja, si bol mladší ešte. No počkaj, ja som mal 11-12, čiže hej, ty si mohol mať tých 13. Koľko máš teraz? Ty máš 20 alebo 19? Ešte stále 19. Hej, to si inak asi najmladší člen, ktorý tu kedy bol. Najmladší host. Ale podľa mňa vyzerám najstaršie. To je možné. Spomínal si kedysi dávnejšie, že jak si bol tuším v Egypte, tak že si mysleli, že si lokálny, lebo celkom ti to rastie. Áno, to trošku závidím. To bola fáza, keď ešte to nerástlo tak husto, ako dlho a na random pečoch, čiže ja som to nechal rásť a ja som fakt vyzeral jak moslim. Čiže prípad bol, že som prišiel na letisko a našim tam dali platiť víza a mňa chceli poslať ako tou, čo je pre domácich. Tak potom mi pozreli pasport, že no dobre chlape, tak ty sa vráť. Chápem, jasné. A vlastne inak, jak sme boli v tom zuberci, tak... To akože bolo dosť dávno, hej, a boli sme veľmi mladí, ale tam nejak začalo teda naše kamarátstvo a ja mám taký pocit, že tam možno nejak sa tvoja kariéra začala uberať takým smerom, že k búchačkovému spoločenstvu, ktoré potom neskôr fungovalo. Lebo tam sme akože vystrájali veľmi s petardami a už si hovoril vlastne teraz, že si na Silvestra bol zobrať nejaké šialené veci, tak kľudne povedz, že Ako si sa začal venovať takéto činnosti, pretože vyrábal si šialené veci potom aj takéto, čiže kľudne o tom môžeš niečo povedať, je to dosť zaujímavé. To je pravda, ako si spomínam na zuberec, to bolo wild. To bolo naozaj wild a hlavne na vek, ktorý som vtedy mal. Od škvárenia cukríku na radiátor až teda, že sme si hádzali pyrotechniku pod nohy. Ale nejaká táto moja mánia s pyrotechnikou začala, vieš čo, fakt, že je možno naozaj aj vtedy, že jak som si hovoril, že OK, toto je fakt vec, ktorá ma baví, síce akože bol som malé retardované decko, ale nejak mi to zostalo a deštruktívne sklony som mal už od škôlky, tak sa to nejak spojilo v ultimátnu zlobu. A jasné, chápem. A ty si potom akože začal vyrábať aj doma všelijaké takéto výbušné veci? Áno, v Minecrafte samozrejme, všetko sa bavíme. Áno, tým, že
som túžil po niečom silnejšom, po niečom, čo bude mať väčší efekt a hlasnejší zvuk a tým, že som bol taký domáci kutil, tak mi to nedalo a ako prvú som myslím, že vyrobil z hlavičiek zápalek petardu. To bolo moje prvé a ja som to reálne natočil aj na YouTube. Toto bolo asi jedno z mojich prvých videí, čo som na YouTube kedy dal, čo ma rodičia potom donútili stiahnuť. Ja ani neviem, že si mal niekedy nejaké videá. To je dobré, že nevieš. To sa nikdy nemá dostať aj na svetlo sveta. Myslím, že to mám teraz všetko mám v nezaradených alebo v súkromných. Jasne, chápem. Neskôr som tam z biológie uploadoval pitvu sršňa. Čo veľa ľudí znechutilo. Ako nejaké views to malo, ale ohlasy neboli úplne pozitívne, lebo nie každý je pripravený na to vidieť žalúdočné šťavy sršňa. Hej, to chápem. Dobre, ale naspäť k tej pyrotechnike. Jak by som tam pokračoval? Jak som starol, tak tie výbušniny začali byť silnejšie a silnejšie. Najprv som naozaj od úplne nejakých základných, ako som už spomínal, zápalky, hlavičkové zápalky. A potom som sa presunul už na také trošku zložitejšie, že naozaj to trebalo trošku variť, pekne merať, pomleť. Naozaj trebalo s tým nejakú trpezlivosť. A posledné roky už som sa presunul až, by som povedal, na military grade types, oni sú oveľa bezpečnejšie ako tie, čo som vyrábal predtým, lebo sú menej citlivé, sú síce náročnejšie na výrobu, ale sú hlavne teda bezpečné a fakt akože majú už nejakú tú silu. Rozumiem. A ty všetky tieto veci robíš doma, v dielni, alebo ako prebieha takáto výroba? Záleží od typu, ale príprava prebieha vždy všetká v garáži, v nejakej dielni. Ja som si tam urobil takú veľmi, veľmi low budget laboratórium a tým, že na tieto veci peniaze veľmi málo míňam, tak ja napríklad ako kadičky používam zavarnenové poháre. Takže rôzne misky, takto to sú všetko naozaj z kuchyne veci, ku ktorým má každý prístup a väčšina chemikálií, ktoré používam, tak k nim má každý prístup, čiže... Hej, a samozrejme bavíme sa teda stále o Minecrafte. Áno. Tam je na to taký špeciálny mód. Hej, keby náhodou niekomu sa to nepáčilo. No a raz si spomínal, že si možno už na watchliste polície v Minecrafte, teda. To sa ako stalo? No, s políciou som prišiel do kontaktu viacejkrát. A nebolo to vždy pri pyrotechnike, ale dobre, čo si pamätám s pyrotechnikou, my sme odpalovali, alebo teda boli sme v priebehu odpalovania, počkaj, teraz neviem, ktorých som ti hovoril, lebo bolo ich viacej týchto encounterov. Máš aj nejaký konkrétny na mysli, alebo to je asi jedno? Iba niečo, že ti zazvonili, ale akože kľudne povedz aj všetky, vieš, času máme dosť. Ešte tak asi ten najzaujímavejší, čo mám, tak boli sme odpalovať trúbkovú bombu, čo je v podstate veľmi skrátke kovová rúra, ktorá je uzavretá a mali sme ju naplnenú niečím, čo sa volá, to je ETN, erythritol tetranitrát. Je to relatívne silná vec, ale bezpečná. A mali sme taký problém, že dochádzala nám zápalnica, lebo ja debil som za kúpil zápalnicu a museli sme ju vyrobiť. No len tá vyrobená už bola tak strašne narýchlo, nekvalitná, zapálili sme z hasla. A vždy, ak sme behali cez cestu, lebo to musíš robiť na jednej strane zákopu, lebo hrozí, že ťa trafia nejaké tej šrapnely. No a zvyknú tu v našich uliciach hľadkovať mestskí policajti. No a tí si všimli takúto aktivitu, že beháme, že vždy sa zadými trošku a tak prišli k nám. No a čo sa stalo je, že či niečo pálime, neodpálim, že pán policajt mi nič tu má. S mojím veľmi dobrým kamarátom z Nových Zámkov. A
tak sme sa tam chvíľku rozprávali, kamarát sa to medzi tým snažil tak nohou tak podkopnúť. A, lebo to bolo naozaj kus, že to neskováš len tak do trávy niekde. Hej. No a už on sa tam išiel pozrieť. No a vtedy on hodil petardu trochu ďalej, nech ho odláka, lebo nebol Silvester, teda v aktuálnom stave je, myslím, že zakázané odpaľovať mimo Silvestru. Tak čo sme vlastne urobili, on ho len nalákal na toto, aby mu zobral toto a nechal nám to veľké, lebo to keby veľké nájdu, to je basa. To je basa. Jasné, rozumiem. Čiže nakoniec aspoň teda si tu. Nakoniec som tu, nakoniec stále mám všetky končatiny. Áno, ja som s tým knotom začal, on to pokračoval. Že jak nám už došiel knot, že to tiež, ak to nemáme čas utiecť, jak to zapálime, že čo budeme robiť. No tak ja plný adrenalínu, stále retardovaný, som sa to rozhodol zapáliť a hodiť dovnútra, keďže ono to chvíľku trvá, kým sa tam vybuduje tlak a exploduje to. Tak ja som to zapálil, hodil som to dovnútra a ja som sa cítil jak v James Bond filme. Ja som od toho odskočil a proste za mňou fakt rana jak zdela. Našťastie, akože asi som bol teda celý, mentálne neviem. Odskočil som a ja som nevedel, že teraz, jak je cítiť, že keď ti niečo odpáli. Tak jak na mňa začala proste padať hlina už z toho výbuchu, tak ja som sa začal celý pozerať, že či som naozaj celý. A aj pišťalo mi v ušiach aj všetko, že dezorientovaný som bol. A v tom kamarát len, že Matúš, že desí, lebo v kúdole dymu, ty kokos. Akože, Call of Duty, všetko dokopy. Paráda. A keď susede horelo auto, tak to si bol tiež ty, či? Nie, to som nebol ja. To naozaj veľa ľudí si ma aj teraz videli, že nejakú bombu nahlásili, pri železničnom moste nahlásili bombu, tak nepísali, a to si tam dal tým výbušné zariadenie, že čo si vieš? Hej. A ty si spomenul kamaráta nejakého teda a z Nových Zámkov, či odkiaľ? A to je ten istý kamarát, s ktorým si vyrábal buginu? Alebo... Nie. To je zase iný kamarát, to je myslím, že teraz chodí do 3. ročníka na gymnázium, na ktoré sme chodili. A ja som mu len pomáhal s pár vecami. Ono to je jeho taký dlhoročný projekt, kde ja som sa ocitol viac menej náhodou, keď mi ukázal, že kamo, toto akože je mega, že potrebuješ niečo pomôcť, kľudne povedz. Tak nejak sme tam porobili pár vecí a sme sa na to vozili. Ako to je tiež veľmi zaujímavý projekt, ktorý by som chcel rozširovať. Budúci rok, čo teda onedlho mám v pláne urobiť buginu, ale nie s motorom, ale s raketovým motorom. Tak starého typu. Pulse Jet Engine, nie je to raketový motor. A z čoho ste mali motor na túto buginu? Motor je zo starej Škodovky, myslím si, že ešte zo 105 Škody. Naozaj, že tam není chladenie, čiže s tým vieš bežať možno 30 minút, potom to musíš zastaviť, nechať vychladiť, prípadne doliať vodu, lebo to je, ježišmaria. Ale rám je v podstate zozváraný zo starých trubiek a ako veľmi dobre sa na tom jazdí, to musím povedať. Driftovanie je trošku o ničom, lebo aj poloos je trošku citlivejšia, kolesa sú takto nejako, že kvôli stabilizácii. Rozumiem, jasné. Ale ešte sme sa s tým neprevrátili, ešte sme s tým nenabúrali. Neviem, či bude tento podcast pozerať, ale už pred policajtom som s tým utekal. A to ako prebiehalo? To prebiehalo tak, že tým, že to nie je registrované vozidlo, nemá to ešpehet, nemá to nič. Keď trošku pridáš, tak to čmudí, jak neviem čo. A jazdil som s tým v dedine. No a čo sa stalo, je, že začali sa mnou blikať policajti, že dobre, teraz čo? Zastavím, zoberiem mu vodičák. Nezastavím, dobre, budú ma naháňať, môžu mať ešte väčší problém, ak ma zastavia. Ale výhoda je tá, že bugina je bugina, s tým sa dostaneš, kam sa ho nedostanú. Tak som to takto využil a som zdrhol popri váhu. Takto. No pekne. A rodičia vedia, že vyrábaš takéto šialené veci? Rodičia vedia, že vyrábam. Aha. Nevedia, že čo. Vedia, že samozrejme nejaká pyrotechnika, lebo sem tam sa mi stalo, že mi niečo trošku tam splanulo. Naraz. V garáži? V garáži, áno. Taktiež sused sa párkrát sťažoval na dosť taký rámus.
testovali sme nové raketové palivo, ktoré sme urobili a zle sme vypočítali priemer trysky, ktorý by na to mal byť. Ja len zapnem túto Ja, kameru, jasné. ale kľudne pokračuj s hovorením ďalej. A jediný rozdiel medzi raketou a bombou je veľkosť trysky, alebo teda či ten tlak má kde unikať. No a my sme to nečakali, my sme pri tom stáli asi 2 metre od toho, myslím, že to mám aj video, to ti potom môžem poslať. A v momente, ak to explodovalo, vytrhlo komplet celý závit. A keď sme počítali, my sme natáčali GoPročkou, my sme tam mali nastavené nejakých 300 snímok za sekundu, čiže v spomalenom zábere. A keď sme to počítali bez započítania odporu vzduchu, by to malo vyletieť nejakých 12 km do výšky. A nám tak píšťalo v ušiach, že ešte na ďalší deň som si nebol istý, či mám úplne v poriadku sluch. V tom momente, jak vybehol sused, takže on začal, že Matúš, vieš čo, to bola dobrá rána. Ja som myslel, že on sa aj tiež z toho teší, že fakt. A on, že no počúvaj, ale ja by som akože teraz reálne zavolal na políciu, že tak mi vstiekol ksích dole. A vieš, ale to je taký sused, on má problém so všetkým. Akože nám išla filtrácia, mali sme na bazéne filtráciu a prišiel, že sa sťažoval na to, že mu to hučí, že on robí doma, no tak akože, dobre, sme to vypli a potom sa dohodli na nejakých hodinách, lebo však to musí ísť niekedy. No a potom sa prišiel sťažovať znovu. Už tá filtrácia nešla. Tak zaujímavé osobnosti. Hej, nuž, ja by som sa ešte možno vrátil k tej bugine. Čiže, lebo to ma zaujímalo, samozrejme aj toto je zaujímavé, hej, ale teda vlastne nápad nebol tvoj, ale ako prebiehal celý potom ten proces, alebo že na čo si sa podielal ty pri stavbe tejto buginy? Vieš čo, ja som sa podielal už na takých quality of life, nejakých úpravách. Tak polosy sme robili sme karburátor sme tiež ladili, lebo tam s tým bol problém, že on jak ťahal, tak z nejakého dôvodu, doteraz nechápeme ako, zasekol sa. On karburátor sa celý zasekol, prípadne začal ťahať tak, že pískal a na motor išiel zdouchnúť. Ďalej, rámy sme túžili, fakt, akože my sme tam nemali ani bezpečnostné pásy predtým, že keby sa, tak tie sme tam dávali. Padding okolo rámu, že keď už ideš, tak nás netreskneš hlavu poriadne o to, lebo nie vždy sme boli vybavení aj prílbami. A myslím, že video z buginy mám potom na svojom Instagrame, čo... Môžeš to spraviť ešte raz. Tak to tu bude niekde Instagram. Necháme tam link. A ako ste spravili rám? Rám je pozváraný, naozaj to sú staré trúbky zo skleníku, čo jeho detko myslím, že mal na pozemku fakt nejaký veľký skleník. A on to začalo tak, že on toto začal stavať s bratom. Brat mal nejakú svoju ideu a nejak sa bavili, dali to dokopy, potom ja som chodil z toho môjho kamaráta kamarátkou, takže cez ňu sme sa nejak spoznali a ty kokos, akože naše zážitky spolu, to je fakt jazda. A ty si mi spomínal potom v lete, keď sme sa stretli, že máš v pláne vyrobiť nejaký lietajúci stroj. No, lietajúci stroj v zmysle Rogalo. Oha. Dať dokopy Rogalo. Ešte uvidím, či budem na to dávať propeler ako klasickú nejakú vrtulu, alebo tam dám už ten spomínaný Pulse Jet Engine, lebo to je fakt univerzálne, to môže na auto, to môže dať. Prvé stíhačky myslím, že bežali na toto. Ono to je veľmi esenciálne, ono to je fakt len ohnutá trúbka, do ktorej pcháš benzín. Akože žere to neskutočne to žere. Ale ak sa k tomu dostanem tento rok, budúci rok, tak ako to by bolo veľmi wild. Ako ja leto mám už teraz mám tak zaplnené, že ja budem rád, keď sa dostanem vôbec k niečomu. Ale rozmýšľal som možno aj tak, že ak by mi teraz nevyšli úplne skúšky, lebo úplne nepoviem, trošku som zaspal na začiatku vysokej školy, tak
tak by som sa pustil do týchto všetkých projektov, nech mám takú kľudnú dušu. A znova potom ďalší školský rok znova by som to skúšal. Rozumiem, ale vieš čo, bugina je jedna vec, chápeš, lebo ideš po zemi, ale nebojíš sa trošku, vieš, že vyletíš s niečím, čo si vyrobil? Takto, jazdil som na veciach, ktoré som vyrobil, skákal som od vecí, ktoré som vyrobil a robil som veci, ktoré ma fakt mohli zabiť v tom momente. Ako, čo sa týka nejakého strachu zo smrti, tak snažím sa robiť veci, ktoré tu robia rýchlo, keď už urobia. Aha. Takže naozaj, ak vyletím a strepal by som sa z niečo takého, tak nech je to rýchlo. Ale vždy sa snažím robiť všetko preto, aby sa toto nestalo. Naozaj všetko má zabezpečovací systém, potom má nejaký backup systém a backup systém má ďalší backup systému. Takže určite by som sa asi do nejakého tohto lietajúceho stroju nepustil bez padáku. Prípadne fakt niečo, čo viem, že keď nebudem padať, že z 20 metrov, čo sa mi nestihne otvoriť padák, tak by ma mohlo potenciálne zachrániť. A ďalej, no s tým strojom, ak vzlietne a bude dobre kontrolovateľný, že to nebude na rovnej čiare, tak ja budem môcť lietať len, myslím, že do 100 metrov bez povolenia. Aj to je veľmi diskutabilné s našimi zákonmi, lebo ty musíš mať registrovaný to niečo, na čom budeš lietať, čo musí spĺňať nejaké regulácie, čo nemá šancu, že bude spĺňať nejaké regulácie. A myslím, že všetko nad nechcem klamať, nejakých 40 metrov sa myslím, že počíta ako vzdušný slovenský priestor. Do 100 metrov to majú zakategorizované drony a tieto veci, čo ja by som technicky aj nad tým zvažoval, lebo ty, ak si urobíš dron, ktorý je dostatočne veľký, aby teba uniesol takto, tak dá sa nejako drbať ten systém, ale myslím, že keď na tom vieš prejsť ďalej, tak je to väčšia zábava. Ja som tak rozmýšľal, že by som tak možno raz išiel do Prahy, ale to je ďalšia vec, ale to je tak asi nereálne, že to by ma zostrelili na hraniciach. Aj si spomínal nejaké Chorvátsko možno, ale to už tiež si neviem predstaviť, že ako by naši juhoslovanskí bratia reagovali, kebyže im tam ty takto letíš. Ako netuším, ako veľmi by to bolo viditeľné na radar, ale myslím, že tá cesta tam s tou spotrebou by bola ako je celkom zabijak. Hej. A keby máš neobmedzený rozpočet, čo by si chcel vyrobiť? Fú, ešte mám pocit, že keby mám nekonečný rozpočet, aby som zničil svet. Ja som veľmi zvažoval nad tým, že by som si izoloval nejaký ten urán, taký trošku viacej nebezpečný, lebo on to nie je ťažké. On to naozaj nie je ťažké, len tá technológia na to je mŕte drahá. A nejakým spôsobom s týmto sa začal hrať, predsa už bol som, že OK, military grade explosive, a teraz aký je krok ďalej? Alebo ja by som možno fakt aj začal nejaký raketový program. Ako rakety tiež, nerobím len bomby, aj o rakety som sa snažil, ktoré prvé z nich dopadli dosť katastrofálne. Čo sa pokazilo? Buď nebolo dobré tesenie, alebo bola tryska veľká, alebo bola tryska malá, alebo potom zle namiešané palivo, zle vypočítaná nejaká aerodynamika, tam nemusíme sa baviť o aerodynamike, lebo to absolútne nemalo tvar, to malo byť, to má fakt byť len nejaký test efektivity paliva. A tak naozaj z každého jedného testu sme sa učili a tam to nakoniec dopadlo tak, že sa nám podarilo, no takto, ten test som robil sám, ale trianguláciou som nejak vypočítal, že okolo tých 1,5 kilometra sa mi tá raketa dostala, čo ja som sa tešil jak malé decko. Ja som sa fakt tešil jak malé decko a neviem, to je veľký úspech. To bolo niečo. Ja som mal aj predtým ďalšie pokusy, stále mám nejaké projekty na pozadí, ktoré som začal, nedokončil, aj nielen na tuhé palivo, aj na tekuté, čo už je úplne iný level, ale je to o to náročnejšie. Naozaj je to veľmi efektívne, dá sa s tým hlavne veľmi dobre manipulovať, ale
zabezpečiť to tak, aby to nevybuchlo a hlavne, aby to neodletelo niekam k susedom, je celkom problém. Takže no, teším sa, Šala má vlastný raketový program. Na to sme hrdí. A ďalšia vec, ktorej by som sa chcel ešte venovať v tomto podcaste, je potápanie. To je tiež taká súčasť teba, že keď sa povie Matúš Potúček, tak predstavím si toto. A ty si vlastne aj inštruktor potápania. Trošku ma mrzí, že sme to nestihli vlastne v lete. Stále sa dá ísť. Teraz ja som bol včera potápať. Tak vieš čo? Môžeme to dať dokopy, ja by som... Takto, poviem ti, že v zime tam je to o niečo drahšie trošku, lebo musíš si zohnať suchý oblek, čo ti vlastne nepustí vodu k telu, takže vieš takto fungovať aj cez zimu. A to ťa izoluje keby, že ti je teplo potom? Áno, ty máš podoblek, čo je ako keby veľmi hrubé termo a na to máš suchý oblek, čo ti máš vlastne... Jediné, čo sa ti dotýka vody, je tvár. Hej, rozumiem. Okay. Tam, ako viem, že dá sa to aj s neoprénom, čo sú nejaké 7 mm, ale to, keď som videl ľudia, jak v tom chodia, to sú... Hej. A prečo alebo ako si začal vlastne s potápaním? Ty kokos. Toto... Každý má strašne cool story, že ja som videl tie videá, ja som to strašne chcel skúsiť. Ja som hral Subnautiku. Ja som hral Subnautiku a povedal som si, vieš čo, ty kokos, táto hra ma tak bavila, že to idem vyskúšať. Ako to bola najviac random vec, aká sa mi mohla stať. Ale, no a prihlásil som sa na teda základný kurz potápania, kde som stretol ako fakt, že úžasného inštruktora. Inštruktor, ktorý ma zobral od úplného začiatku až teraz po môjho inštruktora. On je vyšší ako inštruktor, len kvôli jednoduchosti, to nebudem, že aké tam levely sú všetky. Hej. Ale naozaj tam, čo som stretol, sú strašne mega ľudia. Skoro všetci potápači, čo som stretol, sú strašne dobrí ľudia. Ako tam to fakt nemám ako úplne inak opísať, že starajú sa jeden o druhého, majú takého fakt spoločenského ducha, lásku k tej vode, proste tú vášeň, to proste zo všetkých srší úplne mega a hlavne starajú sa o planetu, čiže naozaj vidia nejaký odpadok, zdvihnú. Je to, naozaj myslím si, že potápači, aspoň na Slovensku teda, sú komunita, kde sú veľmi radi aj nepotápači. Rozumiem. A kde si sa prvýkrát teda bol potápať? No, môj úplne prvý, že som mal tú hadicu v ústach, bolo v bazéne, lebo tak sa začína každý základný kurz. Ale na otvorenej vode som bol v Sensi na guláške. Jak sú Slnečné jazera, tak na druhej strane Kolanic je guláška. To je také relatívne také hĺbšie jazero, jedno z tých hĺbších jazer, čo máme na Slovensku. Jazero to je Štrkovisko, Bagrovisko staré. Tam nejakých, myslím, že 15,2 metra je max, ale na potreby, ktoré tam máme, to úplne stačí. A ako si sa vlastne teda od toho bodu, že prvýkrát si teda v bazéne sa potápal, dostal až k tomu, že si inštruktor? Ako toto prebieha? Vieš, že potrebuješ tam, ja neviem, napríklad, že nejaký počet hodín kebyže odpotápaných, alebo čo preto všetko musíš spraviť? No, ja som hlavne chcel potápať najprv hlbšie, lebo asi všetci, jak začínajú, že hĺbky, ja chcem búchať strašné hĺbky, tak som si urobil pokročilý kurz, kde už sú viacero špecializácií, môžeš potápať v noci, máš nejaký základ vyzdvihovania a vyhľadávania, čiže niekomu napríklad z lode padne motor, tak ty to tam môžeš akože vyniesť naspäť hore a máš hĺbkový ponor, čo je do 30 metrov. Pri základnom máš 18, pri tomto pokročilom máš 30 a ešte sú tam nadstavby, máš ešte deep divera, čo je 40 metrov a tam sa končí nejaké to rekreačné potápanie. Už potom sú to technické, ale to už sú také fakt, že veľmi pokročilé veci. A no, chcel som potápať hlbšie, no tak dobre, išiel som na ten pokročilý, to bol myslím si, že hneď rok na to. A nočný ponor ma úplne zobral. Ako vidieť tú vodu v noci je ďalšie úplne iné, jak cez deň potápanie. To je úplne ďalší nový šport a taký ten adrenalín a to, že naozaj ty vidíš len to, kam svietiš. To všade okolo teba a hlavne pod vodou tým, že nadnáša a my máme na chrbte také
ako to nazvať, vzduchové vaky, ktoré nám vlastne umožňujú to, že vieme sa v tom vodnom stĺpci niekde držať, že nepadneš na dno, ale ani neplávaš. Tak máš pocit ako keby také bezťaže. A pod vodou je všetko také spomalené, že taký strašný kľud tam je a ticho. To je ďalšia z vecí, ktoré ma na tom potápaní strašne zobrali. A taká tá senzorická deprivácia, ako keby. Že naozaj ty pozeráš sa okolo seba, hlavne keď nevidíš nič nad sebou, nič pod sebou a svietíš len okolo seba a vidíš všade len vodu. V niektorých ľuďoch to dostáva aj do takého pocitu paniky, ich to dostane. Hej. Ale neviem, ja som proste iný, ja som v tomto iný a vo mne to prináša strašne taký pokoj. Ja nemám problém si sadnúť pod vodou a len pozerať do tej nekonečnej modroty a len rozmýšľať, že damn. Tuším, muchu sme tu nejakú zobudili. Myslím, že aj ona sa chce zapojiť do podcastu. No. Kde si sa najďalej potápal? Potápal si sa len na Slovensku? Nie, v Chorvátsku som bol, v Egypte som bol, na Maldivách som bol. A tam akože Maldivy, Egypt, to je zase tiež úplne niečo iné. Tam vidieť ten život pod vodou je, že OK, úplne rozumiem, prečo všetok život pochádza z vody, lebo to je asi pohľad, ktorý dosť zmenil aj mňa, že asi fakt by sme mali túto planetu nejako chrániť, lebo na Maldivách je taký problém. Tým, že blízko Indie, tak veľmi veľa odpadkov sa tam odtiaľ dostane. A ten ich nejaký recyklačný systém, alebo že majú nejaké skládky, on to tam nefunguje. Tam vidíš nádhernú pláž, naozaj fakt jak z rozprávky. Biely piesok, palmy, kokosy, azúrové lagúny a potom to na odpadu. Na jednej strane od ostrova je to vždy horšie ako na druhej, záleží z ktorej strany atolu si. Ale to je naozaj pohľad, ktorý si, že prečo toto ľudia robia. Nerozumiem, no to je trošku smutné. A tam prišiel ešte smutnejší pohľad potom, lebo tam chytajú rybárskymi sieťami. A my, ak sme takto boli potápať, tak niekoľko žralokov v zabudnutej rybárskej sieti sme našli takto proste mŕtvych. Takže zaseknutých v tom a bez známok života. Že úplne zbytočne. No aby som takto neodbočoval. Ako nie som nejaký fanatický environmentalista, ale je to určite jedna z vecí, ktorá ma trápi. No, tak toto bolo akože k tomu potápaniu inde. Ďalej myslím, že spýtal si sa, že jak som potom pokračoval ešte s tými stupňami. To môžeš dokončiť. Tak bavilo ma to. Bavilo ma to až natoľko, že by som to chcel by som túto svoju vášeň odovzdať aj iným. Tak som si urobil dive majstra, čo je menej ako inštruktor, ale môžeš sprevádzať ľudí, môžeš uskutočňovať nejaké tie zážitkové ponory a takto. A ako taká potreba k tomuto, aby si to urobil, je ešte rescue diver, čiže ako potápač záchranár. To je jedna z vecí, ktorá ma tiež dosť chytila, lebo súčasťou toho je EFR, alebo Emergency First Response, kde ty dostaneš výcvik na to, aby si dokázal reagovať napríklad pri rôznych dopravných nehodách, keď naozaj ti kamera odpadne. Taká klasická prvá pomoc, ale s nadstavbou ešte defibrilátor používať a takto. A ty s touto kartičkou naozaj môžeš pri dopravných nehodách, tak OK, som responder, idem tu na pomáhať. Počas praxe, jak som si tento kurz robil, ma to začalo fakt, že baviť. Že vidím, že tí ľudia sú radi, že toto niečo robím, že im to odovzdávam a je to... Dobre, okrem toho, že to peňažne dobre zarába, čo je tiež samozrejme motivácia, tak vidieť tú spokojnosť a byť spokojný sám so sebou, že robím niečo, čo vidím, že dáva zmysel, je fakt na nezaplatenie. A potom inštruktor bol ďalší kurz, že môžem robiť to všetko, ale sám. Rozumiem. A ty teda okrem toho, že si aj takto inštruktor potápania, tak si spomínal niečo také, že pracuješ aj keby pri hľadaní
napríklad ľudí, ktorí sa stratia pod vodou? Áno, to sa proste niekedy začas stane, že akurát na mieste, kde sme, tak, alebo kde som bol vtedy, tak sa niekto stratil a iba jedného človeka som takto raz videl, že utopeného. No a to bol ťažký pohľad. Hej, myslíš, že toto je možno nejaký, alebo že najhoršia vec, že čo sa ti stalo takto pri potápaní, alebo... Pri potápaní, vieš, asi áno. Našťastie väčšina prípadov, ktoré som mal aj pri potápaní, keď som ako bol spolu s nejakým inštruktorom, ale takto, že nastala nejaká panika pod vodou, niečo sa nedobre vykomunikovalo, tak vždy to dobre dopadlo, že nikdy sa nič také zle nestalo. Bol raz jeden prípad, ktorý ale tiež, ako naozaj tieto prípady sú veľmi ojedinelé, lebo všetky tie bezpečnostné nejaké tie prvky, čo tam máme, aj systém, ktorým to robíme, je nastavený tak, aby to riziko bolo čo najmenšie. Ale tento človek bol nepotápač, bol to starší človek a vidieť takú paniku v tých ľuďoch, že počúvate, že tu na niekto nevyšiel z vody, že OK, jasné, ideme pozrieť. A výjsť z vody s tým, že našli sme, čo už bolo nejakú dobu potom, ako sa stratil pod hladinou, čiže tam už nejaká záchrana neprebieha, je dosť taký devastujúci pre toho človeka, pre toho blízkeho, čo tam napríklad je pri ňom. A pre samotného mňa vidieť niečo takéto bolo... Ako psychicky som sa s tým nejak vyrovnával tak dlhšie, ale... Mal si aj nejakú psychickú pomoc poskytnutú k tomu? Áno, jak tam prišli už ako odborníci záchranári, tak bola mi povedané, že OK, že niečo takéto ste mali, že poisťovňa vám vie predplatiť nejakú psychoterapiu po tomto. Tak tam som bol, že 2-krát, viacej mi nechceli predplatiť. Ale mám pocit, že nebolo to úplne potrebné. Ako, bolo fajn sa o tom porozprávať, ale myslím, že na budúce, keď niečo takéto sa stane, tak bol som aj na nehodách dopravných, kde už som narazil na fašírky viac menej, tak... Takže tak. Aha, k týmto nehodám si sa dostal ako nejaký záchranár, alebo... Áno, ako Emergency First Response. Ja som zahlásený v Šalskom taký register, že keď sa nestíhajú dostať záchranné zložky skôr na nejaké miesto, tak sú obvolaní títo, že OK, že je to takéto, že ak môžeš, proste tam prídi. To bolo smerom na Vlčany, to neviem, 2 mesiace dozadu to môže byť. Motorka sa zrazila s autom a tam sa tvorila už celkom dosť slušná kolóna. No tak tam som bol a tam som presne na takúto fašírku narazil. Takže to predtým tiež bola napríklad niekedy v lete bolo smerom na Nové Zámky, prechádzal autobus cez železničné priecestie a vlak prešiel ako cez neho. A tam boli už, keď sme došli, boli tela obhorené na kolajniciach, tam už, my jak sme došli, tesne na to prišli hasiči a nám len podali hasiace prístroje do ruky, že treba ich hasiť. No a tam sa priznám, to dobrých 5-10 minút som grcal v kríkoch potom. Ako naozaj ten smrad z toho je asi dôvod, prečo tam je taký, aký je. Rozumiem. No. A teda že do takýchto morbidných vecí sa dostávať. Jasné, podľa mňa úplne fajn. A keď vlastne, ešte by som sa vrátil k tomu, jak si hľadal toho človeka pod vodou, to si bol tiež vyslaný nejako, alebo to bolo čisto len, že vy ste sa tam potápali a vás poprosili? To bolo na guláške, jak sme sa potápali. Raz takto sme boli aj vyslaní, a vtedy sme človeka nenašli. Naozaj, že OK, tu nám nejaká pani hlásili, že v noci sa kúpali, samozrejme pili a že nevyšla z vody. Tak sme tam došli, viacerí potápači sme tam boli. A
prehľadávali sme miesto, kde by sa mala teda nachádzať. Ale našťastie neúspešne, čiže čo si my myslíme, že ona vyšla niekde von, niekde zaspala pod stromom alebo niečo. Aha, Lebo rozumiem, hej. A koľko ste tam toho napríklad akože územia vedeli prehľadať vtedy? vieš čo, odhadom, ako to sme prehľadávali celkom dosť, my sme chodili v roji, alebo jak sa nazýva, na nejakých 5 metrov od seba sme boli, asi 17 bolo a to sme prehľadávali, koľko to mohlo byť? Fakt, že možno 50 na 50 metrov. To je dosť. A ako prebieha napríklad taká komunikácia, vieš, že keď ste tam takto viacerí a idete 7 za sebou v rade? Potápači, ktorí už majú vyšší budget na vybavenie, tak používajú full face masky. Čiže ich sa nedotýka ani kvapka vody. Oni sú kompletne izolovaní, majú celotvárové masky, kde majú mikrofóny a komunikačné zariadenie, čiže vedia rozprávať. My, čo sme študenti a low budget potápači, tak nejakými signálmi. Veľmi to pripomína posunkovú reč, ale tým, že sme leniví sa učiť niečo viacej, ako potrebujeme, tak je to... Používame len to, čo potrebujeme, takže naozaj, otáčame sa. Väčšinou sú tie znaky predom dohodnuté a párkrát sa stalo, že tí krajiny už vyšli z vody, lebo samozrejme to korito sa mení. Ale tam naozaj komunikácia je veľmi jednoduchá. Tam hľadáme, že dobre, ty, neviem, choď na 5 metrov, fakt to je jak pre postihov. Rozumiem, hej. Alebo sa zvykne písať na wet notes. To máme také hárky, ktoré sa nerozmočia vo vode. Naozaj zobereš si ceruzku, napíšeš, ukážeš mu, OK. A toto bolo predtým, alebo potom, ako si našiel? Toto bolo potom. A nebolo to, že strašidelné, že ideš do tej vody s tým, že asi zase hľadáš niekoho, kto už možno teda je už po smrti? U mňa ja mám nejaký taký záchranársky inštinkt, alebo takéto niečo, že v tom momente, aj keď mal by som, ja častokrát nehľadím na nejaké svoje nebezpečenstvo, čo je blbé, že teda je nejaká prvá podmienka, že nezachraňuj, keď tebe niečo hrozí. Ale aj ten adrenalín do toho a aj nejaké to povzbudenie, taký excitement z toho, že dobre, a teraz čo bude? Že to sú také hnacie sily, ktoré mám, ktoré ma častokrát ženú aj do nebezpečných situácií, ale vďaka ním viem reagovať veľmi prítomne v tom momente. Rozumiem. Hej. Čas sa nám inak pomaly naplňa. A akurát... Ty kokos, OK. No. To sa nezdá. Hej. No, celkom dlho ideme, ale to je fajn, to je úplne... No, ešte by som teda ti položil pár otázok z Instagramu, avšak akože není ich tu teda nejak veľa, respektíve na niektoré sme už odpovedali, ktoré sa pýtal napríklad do Žember. Niektoré sa nehodia do podcastu, tie mi povieš radšej potom. Ale Edo sa napríklad, Edo sa pýta aj napríklad, že či nás zabiješ v spánku, ale podľa mňa... Vieš, ak mám nejakú preferovanú metódu zabitia, neťukaj pero, Edo. Lebo perá sú vec, ktorú človek používa každý deň a veľmi ľahko sa dá z toho urobiť taká pásca, ak vieš, o čom hovorím. Samozrejme, toto není žiadne vyhrážanie, nič, ale len tak. Pýtal si sa. Rozumiem. Ešte sa Edo pýta, či by si nešiel hrať s nami Minecraft. A potom ešte je tam k tomu dodatok, že ak áno, či nás zabiješ v spánku. Teraz je nová PvP meta s Ender krystalmi. Takže... To ako funguje? Vieš čo, to odkedy pridali, ten crafting recipe tam bol nejak dlho, ale položíš si obsidian, lebo na to vieš položiť end krystal a buchneš ho. Na ho ťukneš a to buchneš. Ty, keď si v správnej pozícii, teba to nehytne, ale toho tvojho nejakého oponenta to vie one-shotnúť. Takže, ale ty kokos, Minecraft by som si zahral, počúvaj. Ako teraz máme
s takou inou partiou máme server, čiže máme takú tú dvojtýždňovú Minecraft fázu. Hej, tu máme teraz aj my. Máte? Aha, Ty aha. kokos, sa budem Hej. duelovať. Môžem ti ukázať potom, čo máme zatiaľ spravené. Ale Rovno daj aj IP adresu. No, väčšinou to hráme tak, kebyže cez LANku, lebo neviem prečo vlastne tak sme začali. Však hamači vieš dať. Vieš, môžeš to cez LAN stále hostovať, ale ja sa viem napojiť aj z domu. Ja aj vlastne, no, máme inú VPN-ku takto. Ja, ale tak funguje okej, to, okej. vieš, na rovnaký spôsob v podstate. No tak to je Takže fajn. hej, Počkaj, nie, že tu by sme sedeli takto 4 vedľa seba a tak, ale... A potom sú aj tie server hosty, však máš napríklad, čo to je Aternos, tam vieš hej, hostovať áno, aj zadarmo vlastne, no. Potom som zistil tieto ďalšie metódy, ale jak sme to začali hrať, tak to bolo vlastne ešte cez VPN-ku. Ale akože my sme to hrali už minulý rok a teraz sme sa k tomu vrátili. Ale veľmi, ja som nevedel, že takto si ty... Hej, ak hrávam nejakú hru, tak jedine Minecraft a občas Counter-Strike Source Nice. z roku 2003 či 6 či... Ty kokos, si pamätám, my sme v CVČ hrávali na tých počítačoch No. tam starých. Ty kokos. OK, no môžeme ísť na ďalšiu otázku ešte. Tu je viacej takých nevhodných, tuto ti iba tak ukážem, ale to nečítaj radšej ani. Myslel som, že ťa pobaví, ale nemusíš ani odpovedať. Hej. Vieš čo, ja odpovedať budem. Mhm. Kým sa mi neserú do rajónu, tak je to fajn. Rozumiem, úplne v pohode. Ešte je tu otázka, že obľúbená pesnička od Young Taga, lebo keď som dával túto storku, že sem prídeš, tak som tam dal jeho obrázok. Ale takže myslím, že si na to teda schopne odpovedal aj takto. Ďalej sa ťa pýtajú ľudia, či už máš nakúpené darčeky. Vieš čo, ja darčeky vyrábam. A čo si vyrobil? Vieš čo... Môžem to vydať až po Vianociach, keby chceš, aby náhodou... Vieš čo, pohode, ale ako poviem takto, ja 3D tlač hlavne, čiže nejaké také funkčné vytlačené predmety. Ale tohto roku, tým, že som inštruktor a hlavne ma to nebude stať peniaze dať niekomu za kurz, tak mám kurzy pripravené pre blízkych. Rozumiem. Ešte ti ukážem ďalšiu otázku, alebo ti tiež len takto ukážem a kľudne by si mohol povedať iba číslo. OK. Hej. Ale v akom stave? Podľa mňa povedz tú lepšiu mieru kľudne. 21. Solidné. A ešte poslednú otázku sa ťa spýtam, či radšej dýchaš cez pravú alebo ľavú nosnú dierku. Premysli si a opäť zapnem túto kamerku. Uvidíme, či sa zapne, ale hej, už sa asi bude vybíjať. No nevadí, bežíme. Práva poslúcha viacej. Tá ľava je väčšinou plná hlienu. Tak. Každý má proste nosnú dierku, ktorá je raz zapchatá, raz nie. A väčšinou sa to mení. Aktuálne tá pravá je vo výhode. Rozumiem. Tak myslím, že sme zodpovedali hádam na všetko. Ja mám ešte pre teba darček, letnú zmes do odstrekovačov. Pre teba. Vzorka. No, na motorku? To je na všetky tvoje projekty. Počkaj, ochutnáme. Môžeme ochutnať. Teraz cez pravú nosnú dierku. To dobre voľné, to by som rád šotol. Myslím, že radšej by si to nemusel šotovať. No dobre, ďakujem teda, že ste pozerali. Kamera už nefunguje, tak počujete zrejme iba môj hlas. Máme teraz na skúšku nové mikrofóny, tak kľudne napíšte nejaký komentár, tí, čo ste to dopozerali až sem, či je to lepšie alebo horšie. Minimálne to bude pre mňa pohodlnejšie editovať, lebo tie staré mikrofóny sú, jeden je teda dosť zlý a no, tam je komplikovanejší proces s tým potom. Ale som teda veľmi rád, že si prišiel, Matúš. Ja ti veľmi ďakujem za pozvanie. Hej, bolo to super a snad sa teda stretneme ešte niekedy na budúce. Určite áno. Aj sa pekne. Čau.